V tomto videu vám ukážeme, ako sa môžete starať o vašu pertlovačku Value Nautec VET19LI, aby dlho a spoľahlivo fungovala. Svorka musí byť vždy pevne uchytená, aby nedošlo k zraneniu alebo poškodeniu zariadenia. Podľa nášho videomanuálu to bez problémov zvládnete. Odporúčame taktiež občasné poutieranie excentrického hrotu na pertlovačke od medených pilín a iných nečistôt. Máme skladom najširšiu ponuku náradia Value v Československu. Príďte si k nám vybrať aj vy.